Zdravím vás všetci, moje meno je Radoslav Filip, som trojnásobný majster Slovenska v kulturistike a dnes vám chcem predstaviť Platinum Hydroway od firmy Optimum Nutrition. Jedná sa o najrýchlejší, najpokročilejší a najlepší proteín, ktorý doposiaľ táto firma vyrobila. Len by som chcel podotknúť, že firma Optimum Nutrition je jedna z najlepších, najuznávanejších a najpredávanejších vo svete doplnkov výživy. Čiže Platinum Hydroway má asi 1,6 kg, je tam 38 dávok, jedna dávka má 39 gramov, ale v 39 gramoch je 30 gramov najčistejších bielkovín a takmer 9 gramov BCAčiek. Neobsahuje žiadnu laktózu, ani cholesterol, ani cukry. Chcel by som podotknúť, že vlastne každé ráno začínam dávkou BCAčiek, ktorá je 5 gramov a k tomu si dám ešte proteínový nápoj. A v tomto prípade táto potreba odpadá, keďže má strašne vysokú koncentráciu BCAčiek v jednej dávke. Príchuť je čokoláda a arašidové maslo, tak môžeme oskúšať v praxi. Rozpustnosť výborná, penivosť minimálna. Ešte príchuť. Čo by som podotkol, väčšinou je u hydrolizátov znateľná horkosť produktu kvôli tej hydrolíze. A tu pri tejto čokoláde som ju veľmi ani necítil, čiže ja som s príchuťou veľmi spokojný. Nie je to z tých hustejších proteínov, ako je možno niekto zvyknutý na také pudingy, ale ja by som tento produkt celkom aj odporúčal, aj keď cena je dosť vysoká, ktorá je 64,90, ale pre tých, ktorí na to majú, tak je to fakt ako jednotka medzi proteínmi. Ešte by som chcel podotknúť, že doplnky výživy nakupujem na www.protein.sk.